Veľká noc to sú najväčšie kresťanské sviatky počas celého cirkevného roka. Na Kvetnú nedeľu a vo Veľký piatok sa pri bohoslužbách spievajú a čítajú pašie podľa textov z Evanjelií. Ešte v stredoveku sa od liturgie oddelili divadelné stvárnenia o utrpení a smrti Ježiša Krista. Boli to tzv. Pašiové hry, ktoré sa konali mimo bohoslúžieb a mimo chrámov. 25. marca 2007 na základe iniciatívy vtedajšieho správcu žarnovickej farnosti magistra Dušana Mesíka zavítalo do Žarnovice 80 hercov z nitrianského Pravna. V parku na ulici Andreja Sládkoviča uviedli predstavenie pod názvom Umučenie Ježiša Krista. Dnes vám ponúkame prvú časť záznamu z tohoto predstavenia. Veľkňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako Ježiša zahubiť, ale sa báli ľudu. Tu vošiel Satan do Judáša, ktorý sa volal Iškariotský a bol jedným z Ježišových učeníkov. Tento sa pobral k veľkňazom a spýtal sa ich, čo mu dajú, ak im zradí Ježiša. A oni mu určili 30 strieborných. Odtedy hľadal príležitosť, ako by im ho vydal v neprítomnosti ľudu. I prišiel deň nekvasených chlebov, kedy sa mal zabiť veľkonočný barán. Poslal teda Ježiš dvoch učeníkov, aby pripravili baránka v dome muža, ktorý im pôjde v ústrety s čbánom vody, keď budú vchádzať do mesta. Ty mi nikdy nebudeš umývať nohy. Ak ťa teraz neumiem, nebudeš mať so mnou podiel. No dobre, pane, teda nielen nohy, ale aj ruky a hlavu. To sa okúpal. Potrebuje si už len nohy umyť a bude celý čistý. Aj vy ste čistí, ale nie všetci. Keď teda ja, pána učiteľ, umysoval nohy, odteraz ste povinni aj vy umývať si ich navzájom. Dal som vám príklad, aby ste aj vy robili tak, ako som ja urobil vám. Veru. Veru, hovorím vám, kto príjme toho, koho ja posielam, mňa príjme. A kto príjme mňa, príjme toho, ktorý mňa poslal. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Toto robte na moju pamiatku. Tento kalich je nová zmluva založená na mojej krvi, ktorá sa za vás vyleje. Vezmite ho a pijte z neho všetci. Veru. Veru, hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Pýtaj sa, kto je to, o kom to hovorí. Pane, kto je to? Som to aj ja. Je to ten, komu podám namočený kúsok chleba.
Urob chytro, čo máš urobiť. Tam ja idem, tam ísť nemôžete. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som ja miloval vás. Potom všetci poznajú, že ste moji učeníci, keď sa budete navzájom milovať. Pane, kam ideme? Tam ja idem. Na teraz ma nemôžeš nasledovať, no budeš ma nasledovať neskôr. Prečo ťa nemôžem nasledovať? Aj život dám za teba. Peter, aj život dáš za mňa. Veru, hovorím ti, skôr, ako sa ráno ozve kohú, tri razy ma zapíš. Veríte Boha? Aj vo mňa verte. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Ja vám idem teraz pripraviť miesto. Potom sa sem vrátim a vezmem si vás so sebou. A vy ste aj vy boli tam, kde som ja. Cestu, kam idem, poznáte. Oni, ako môžeme poznať cestu, my nevieme, kam ide. Ja som cesta, pravda i život. A nikt nejde k Otcovi, ak nie skrze mňa. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. On každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá ovocie prináša, čistí, aby prinášala ešte viac ovocia. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti. To ostáva vo mne a moje slova ostávajú v ňom, bude prinášať veľa ovocia, lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. Tak, ako mňa miluje otec, tak ja milujem vás. Prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom tak, ako ja milujem vás. Nik nemá v sebe väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, lebo robíte to, čo vám prikazujem. Už vás teraz nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, lebo som vás ustanovil, aby ste prinášali veľa ovocia, aby vaše ovoci ostalo. Peter, Jakub, Ján, poďte a bedlite so mnou. Vezmi tento kálich odo mňa. Ale nie moja, ale tvoja voľa nech sa stane. Prišla hodina, keď vydávajú syna človeka do rúk hriešnikom. Staňte, poďme. Môj zradca je už tu
koho hľadáte? Ježiša Nazareckého! Ja som. Pýtam sa, koho hľadáte? Ježiša Nazareckého! Ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Rabuň, rábi. Judáš, voskom zrádzaš syna človeka. Pane, pamätujeme čo? Hopne sa ho! Stojte! Nechajte meč na mieste. Lebo kto po meči siaha, mečom aj zahynie. Umučenie Ježiša Krista uviedol v roku 2007 v Žarnovici cirkevný divadelný súbor z nitrianskeho Pravna. Súbor mal názov Vox Clamantis, to jest hlas volajúceho. Hru napísal a so svojimi farníkmi nacvičil tamojší duchovný magister Jozef Kraus. Hra mala premiéru ešte v roku 2001. Začína sa poslednou večerou Ježiša s učeníkmi na Veľkú noc v Jeruzaleme, hlavnom meste palestínskej provincie Judea. Ježiš na večeri posluhoval svojim učeníkom, keď im umýval nohy. Označil Judáša za svojho zradcu a pripomenul Petrovi, že aj on ho zaprie. Po večeri odišiel Ježiš s učeníkmi do Getsemanskej záhrady, kde prežíval chvíle osamelosti a úzkosti. Do záhrady priviedol Judáš rímskych vojakov. Tí Ježiša zajali a predviedli k najvyššiemu veľkňazovi Kajfášovi a potom k rímskemu prefektovi Pilátovi. Ten sa zdráhal vydať Ježiša na smrť a najprv ho dal zbičovať v domnení, že to v rozvášnenom dave vyvolá súcit s Ježišom. Ježiš, nemáme v úmysle považovať ťa za zločin, ale chceme, aby si tomuto zhromaždeniu vysvetlil povahu tvojho učenia. Aké je tvoje učenie? Čo ty a tvoji učeníci rozširujete po celej Judei. Kajpáš, počul som ho kázať, to ja nenachádzam nič, čo by bolo proti našej viere. A čo tvoje učenie? Ja som verejne hovoril svetu. Vy som učil v chráme a synagóge, kde sa stretávajú všetci Židia. A nič som nehovoril tajne. Prečo sa potom pýtať mňa? Opýtaj sa tých, ktorí ma počuli. Oni vedia, čo som hovoril. Takto ti odpovedáš veľkňazovi! To je! Ak som zle odpovedal, dokáž, čo bolo zlé. Ale ak dobre, prečo ma potom vieš? Povedz nám! Si ty Mesiáš, Syn Boží! Tak je, ako hovorím. Pravím vám, že odteraz uvidíte sedieť Syna človeka po pravici Boha a prichádzať na oblakoch nebeských. Akým právom takto hovorí? Tento sa nám rúha! Všetci dosvedčíme, čo tu povedal. Kajfáš, či ešte potrebujeme nejaké svedkov? Ó, počuj Izrael! Pane Bože! Pane náš jediný! Už sme počuli toho dosť.
Jeho odvedú Pilátovi, on má konečnú moc, súdy aj rozhodnú. Hoden je smrti Pilátovi! Čo je? Zase mi idete na niekoho žalovať dnes rána? Áno, na tohto človeka sem prišli žalovať! Tohoto sme pristihli, ako pomoruje náš národ! Hráme spôsobil kúpom veľké škody. Čakáme, že ho potrestáš. Ty naozaj židovský kráľ? Tak je. Ako vraví. Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Vraví, že mešiac! Vyhlasuje sa za kráľa. Štve proti Cisárovi. Vyhlasuje, že spolujem chrám Boží a zatrnia postavy. Obyčajné rúhanie. Ty nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ja som sa na to narodil a na to som sem prišiel, aby som vydal svedectvo pravdy. Nijakej viny nenachádzam na tomto človeku. Nezistil som nič, za čo by si zaslúžil smrť. Ale pomôžem! Pomôžem! Treba ho dať ukrižovať! Pomôžem ľudsku! Od Galilei až sem! Odveďte ho a zbičujte! Tak je, treba ho zbičovať. Je viny, treba ho zbičovať. Áno, patrí mu to, zbičovať ho treba. Je viny. Skončila sa prvá časť predstavenia o mučení Ježiša Krista, ako ho pred 10 rokmi nahrali u nás herci cirkevného divadelného súboru z nitrianskeho Pravna. K uvedenej udalosti sa samozrejme ešte vrátime a o týždeň vám odvysielame pokračovanie nášho filmového záznamu.